Takže ahojte, vítam vás z Popradského plesa. Toto je môj prvý pomaturitný výlet, v podstate vybral som sa sem úplne sám a to je z jediného dôvodu, prevetrať si hlavu a aby som mohol niečo aj pre vás natočiť, aby si zo mne nikto nerobil srandu, keď budem natáčať takto sám seba. No a vidíte, trošku sa nám zamračilo, ale to nevadí. Tam niečo uvidíte. A niečo tam vidno. OK. No a v podstate to mám taký celodenný výlet. Akože nie je to žiadna náročná túra, ale jednak je to pekné, jednak je to príjemná prechádzka a dobre si človek prečistí hlavu. Ráno bolo trošku, akože viac krajšie počasie bolo. Tak si prehodí do druhej ruky, lebo to je ťažká krava. No ale aj keď je trošku pod mrakom už teraz, tak podľa mňa to ničomu nevadí, lebo tá krása sa dá vnímať asi v každom počasí. Ešte je tu trošku aj snehu a dúfam, že ešte aj to video bude fajné, takže možno si ešte niečo k tomu povieme, keď sa budem vracať, takže dúfam, že sa nám to naozaj bude ľúbiť. Takže práve som na ceste z Popradského plesa, aby som tu náhodou nebol ani nespadol. Teraz, jak idem naspäť, tak akurát teraz zasvietilo slnko, takže zákon schválnosti sa potvrdil, ale nevadí. Aspoň sa môžem kochať po ceste naspäť peknými výhľadmi, ale fakt, aj keď ono už ak som odchádzal z toho Popradského plesa, tak už začalo byť tak akože troška zase začínalo slniečko. Ale náhodou, fakt dobre to je. Ja sa tu cítim fakt dobre. A určite odporúčam, ak chcete nejakú nenáročnú túru, tak a chcete sa kochať tatranskými výhľadmi, tak určite Popradské pleso je veľmi dobrá, veľmi dobrý typ. Videl som tu aj rodiny s deťmi. Dokonca na také, čo si mama dá na hruď, ako ruksak spredu, a v tom má dieťa, tak dokonca aj tak som vedel, takže aspoň vidíte, že proste fakt je to nenáročné a stojí to za to vec, čo sa mi podarí. Tam sa ide na rysy, dúfam, že to je dobre vidieť. A ja idem naspäť na Štrbské pleso. Ešte taká malá drobnosť, tože posledná. Po ceste, ak sa vydáte k Popradskému plesu zo Štrbského plesa, tak je tu aj takáto studnička.
Ja osobne, keď už mi dochádzala voda, tak som si tam nabral vody. Dúfam, že tá voda je pitná. Pre najhoršom sa uvidíme na infekčnom a dám vám vedieť, aby ste tú vodu nepili. Ale tak hádam. Mala normálnu takú ničotnú vodovú chuť, tak hádam. Hádam, je to košer. Dobre, vidíme sa dole. Takže, už som zišiel, vidíte, tu za mnou je Štrbské pleso. Aj keď teda už to nie je také pekné ako ráno, respektíve do obeda, lebo vidíme, že už idú trošku aj mraky, sa mi zdá, že dokonca na mňa už aj niečo paplo. Takže asi sa pôjdem schovať niekde, ešte mám tak hodinku na vlak, takže... Ale lepšie byť skôr ako neskôr, lebo už som prišiel aj neskoro a potom to dopadlo tak, že som musel ísť do Štrby peši k rýchliku, aby som ho stihol a stihol som iba preto, že meškal 10 minút. Takže to už sa dúfam teraz nestane. A tak ešte raz dúfam, že z toho videa fakt niečo bude. A ak hej, dúfam, že sa vám bude páčiť. Alebo teda dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, nezabudnite dať like, odoberajte, komentujte, zdieľajte hlavne, lebo to mi asi najviac pomôže. A tak, vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Dúfam, že už to bude častejšie, keďže teraz sa možno maturite, takže... A dúfam, že som vám dal celkom pekný tip na výlet, takže majte sa pekne a čaute.